Je to približne rok, čo som otvoril, povedzme, kontroverznú tému, pretože som si do 2 mojich vozidiel, ktoré mali Xenon, lomeno Bixenon, vložil LED-kové zdroje svetla. Prešiel som nie jednou, nie 2 STKčkami, dokonca aj tak, aby o tom tí technici nevedeli a nemali s tým najmenšie problémy. Takže jediná vec, ktorá zostala v podstate v šedej zóne na mojich 2 autách, bola tá, že typové schválenie pre to konkrétne riešenie, ktoré som si zrealizoval, neexistuje, akokoľvek neosilňujem protiidúcu premávku, nemajú s tým problém na technickej kontrole, nemajú s tým problém ani policajné hliadky a ja mám ohromnú pridanú hodnotu v tom, že v tme a myslím, že aj cez deň, keď používam tie stretávacie svetlá, aj v zníženej viditeľnosti ma vidno podstatne lepšie a podstatne viac. A pod videami sa strhla samozrejme ohromná veľká vrava. Je tam niekoľko stoviek príspevkov a viaceré z nich, hlavne z Českej republiky, riešia dokonca aj v tom čase mne veľmi neznámu tému, že je predsa v Českej republike možné mať LED-kové zdroje svetiel v starších vozidlách a je to legálne. Slováci automaticky, keď je to platné v Česku, musí to platiť aj na Slovensku. Aby sme veci uviedli na pravú mieru, mám tu Kristiana Hanka, ahoj. Ahoj. Ktorý celým týmto procesom prešiel v oboch republikách, pravda? Ty si sa o to postaral aj v Česku, aj na Slovensku. V Českej republike to bolo v októbri 22 a na Slovensku to bolo v máji 23. Takže v Česku to platí v podstate presne rok, že je možné vložiť LED-kové žiarovky, ľudovo povedané, áno, ale len halogénových svetiel. Na Xenon a Bixenon to ešte neplatí. Presne tak. V podstate ty môžeš zobrať ledkový zdroj svetla a dať ho do halogénových svetlometov H4 alebo H7. Okay. Ale nie len takýto hociaký. Ty musíš splniť podmienku kombinácie LED zdroja a svetlometu. Pretože takto tento zdroj homologovaný nie je ani v Česku, ani na Slovensku. Napriek tomu, že je to značky Osram, že si to vybral zo samovej krabičky. Ani iná značka nemá to. Rozumiem. Nie je homologované. Všetko vychádza z toho, že boli testované kombinácie. Kombinácia LED zdroja a konkrétneho svetlometu. A treba podotknúť, že tie testy sa nerobia ani na Slovensku, ani v Českej republike, ale sú v Nemecku. No, je to tak. Aby to pokrylo európsky trh, pravda? Ja by som povedal tak, Maroš, že prvotné testy sú v Nemecku. Oni zoberú auto a vytipujú, že ktorú kombináciu budú testovať. Testuje sa mechanická vlastnosť, či sa ten zdroj vojde do svetlometu, testujú sa elektrické alebo elektronické vlastnosti, či to neháče chybu, alebo či to nebliká, alebo niečo podobné. A potom samozrejme sa testujú aj optické vlastnosti, že či ten lom svetla je rovnaký, či tam nedochádza k oslneniu. A to všetko sa robí osobitne pre ľavý aj pre pravý svetlomet. A v podstate ten proces je taký istý, ako prebieha pre celkom nové auto. Keď zoberieš BMW 2025, má nové svetlomety, tak prejde tým istým procesom, ktorým prešli tieto zdroje v kombinácii s tými danými vozidlami, čo sú v zozname. OK. Čiže to schválenie nie je o tom, že je schválený tento zdroj, ale je schválená jeho inštalácia do konkrétneho svetlometu daného vozidla. Čiže nutná je kombinácia. Presne, to je veľmi dôležité povedať. Tak. Takisto je dôležité povedať, že sa to netýka žiadneho iného výrobcu LED zdrojov, ale iba spoločnosti Osram. Čiže podotýkam opäť, kým v Českej republike je to možné aj pre Philips, aj pre Osram, na Slovensku je to len pre Osram. Na Slovensku je to iba pre Osram, presne tak. Tu je zoznam vozidiel, lebo mnohých divákov určite bude zaujímať, že na aké autá všelijaké sa to dá dostať a koľko ich zhruba je. Takže mňa veľmi zaujala informácia, že aktuálne ich je zhruba už 250. Áno. A teda každý mesiac pribudne zhruba 10 nových vozidiel? Každý mesiac. Boli by sme radi, keby to tak bolo, ale keďže je to proces, že sa testuje vždy všetko a v podstate ako pre nový svetlomet, tak je to trošku dlhšie, akože to časovo náročnejšie, aj finančne. Teraz sú tie aktualizácie približne kvartálne a je tam tých 15 vozidiel. No ale skvelou správou je... Čiže za rok poviem 40-50 vozidiel, čiže keď ich je teraz 250, tak môžem povedať, že na budúci rok, keby sme sa tu stretli, tak ich bude 300. Perfektné, to je dôležité, že vlastne ľudia si ten zoznam priebežne môžu pozerať, lebo je voľne dostupný. Áno. A dá sa tam nájsť, či to vaše konkrétne auto môže mať svetla s podstatne výkonnejším zdrojom, lebo uvádzate, že 220-230% navyše, že to má štvoročnú, dokonca 4+1 ročnú záruku.
Samozrejme sú podstatne menej horúce, lebo tie ledky šetria elektrickú energiu, takže ani neemitujú toľké množstvo tepla. Jednoducho sú tu prínosy prakticky pre všetkých. V podstate ešte by som možno doplnil tie výhody, ak môžem. V podstate tá výhoda v tom, že životnosť tohto zdroja je 5-násobne vyššia ako klasického halogénu. Čiže tebe odpadne každý, poviem, pol rok, alebo ako často chodievaš na aute. Za životnosť tohto zdroja, keby si mal halogén, tak ideš 5 razy do servisu na výmenu zdroja, na kontrolu svetlometov, lebo pri každej výmene, aj nie len pri ledkách, ale aj pri halogénoch by si mal ísť na regloskop, nechať si skontrolovať, či máš dobre všetko nastavené. Čiže ušetríš čas, peniaze a navyše, ako si spomínal, tak je tam tých 230% vlastne silnejšie to svetlo, ale neznamená to, že to je vyšší svetelný tok. To je veľmi častá otázka, že to nemôže splňať normy, lebo na to sú parametre na H4, je tam svetelný tok 1600 luménov na diaľkové a 1000 na stretávacie. A toto musia tieto ledky splňať tiež. To nie je ako, že by sme urobili niečo, čo svieti oveľa silnejšie. Rozumiem. Toto číslo v podstate znamená, lebo ledka, keď sa pozrieš na ten zdroj, tak tu sú také bodky, to sú tie LED čipy a to nie je všesmerové svetlo. Čiže ten vtip v týchto 230% je v tom, že to svetlo je, keď máš halogén, tak vlastne svieti do priestoru. Áno. Keď toto je koncentrované tam, kam potrebuješ. Čiže to je rovnaký svetelný tok, ale vlastne vyšší objem svetla do toho priestoru pre vodiča. Čiže lepšia viditeľnosť istotne, životnosť a v podstate, čo si budeme akože nahovárať, aj to auto s tými ledkami vyzerá o mnoho lepšie. A ešte aj o spotrebe paliva by sa dalo hovoriť, pretože keď auto zaťažuje ten alternátor nižším napätím, alebo teda nižším odberom výkonu elektrického, tak to auto, ale to budú, chápem, že sú to drobné čísla, ale prosto aj tento parameter. Chcel som povedať, že to sú milimetre, ale možno mililitre. Ale sú tak, lebo ten príkon tých zdrojov je o polovicu, možno aj o viac menší, čiže aj takáto úspora tam istotne bude ako pre životné, pre tých, čo chcú chrániť životné prostredie, tak v podstate aj toto by mohla byť taká výhoda. No keďže ty si celým týmto procesom prešiel v oboch krajinách, aj na Slovensku, aj v Česku, aby sa to na ministerstve dopravy, v tomto prípade konkrétne tu máš o tomto tlačivo, hej, zo Slovenskej republiky. Áno, to je to. Ja sa chcem teda opýtať to, čo sa určite ľudia budú pýtať v diskusii. A prečo tam nie je aj moje auto? Je možné, že tu nie je Fabia jednotka, alebo že tu nie je Octavia 3 a tak ďalej? Na aké vlastne limity narážame, keď sú to tie najrozšírenejšie? Ale to je predsa pochopiteľné, že chcú aj tí Nemci a tá spoločnosť mať to schválené pre auta, ktorých sú tu stovky tisíc. Ak nie milióny, a nie na nejaké unikátne kusy. Presne. No, v podstate je to o tom, ako si spomenul, že je snaha si vyberať také autá, ktorých je najviac. Áno. A samozrejme, čo si budeme povedať, aj ktoré sa oplatia akože otestovať, aby sa obratovo to dáko dalo zdôvodniť. Ale v podstate ten systém toho schvaľovania, že aby sme vedeli dopredu povedať, že poviem v januári, že bude Fabia 1, tak to sa nedá povedať a z prostého konkurenčného dôvodu, lebo Osram nechce dávať na vedomie, akože čo sa plánuje a mám za to, že ani Philips to nebude chcieť dopredu vedieť. Čiže opäť dôvod pozrieť si z času na čas tú tabuľku, pozrieť si update a pozrieť sa, či sa tam to moje auto objavilo. Maroš, treba sa pozrieť, ale ešte by som chcel upozorniť, že netreba sa pozrieť len na model vozidla a na jeho rok výroby, ale treba si postrážiť aj číslo svetlometu. Pretože môžeš mať staré vozidlo, staré auto a z dôvodu, že ti prasklo sklo, alebo si ho mal poškrabané, alebo skrátka si ho vymenil a chcel si ušetriť a kúpil si neoriginálny svetlomet. OK. Ale už nebude mať toto číslo schválenia, lebo to je číslo, ktoré bolo pôvodne k tomu originálnemu akože autu, ktoré vyšlo z výroby a ty si dal takýto v podstate duplikát alebo náhradu svetlometu. Ak už tam toto tiež nemôžeš dať. Čiže postrážiť si vozidlo, rok výroby a číslo svetlometu. A toto všetko musí sedieť. Keď toto sedí, tak môžeš montovať. Okrem iného musíš samozrejme splniť aj ďalšie podmienky. Okrem toho, že meníš v páre, ľavú aj pravú stranu, ale sú aj takí, čo by si možno aj do jedného iba dali. Treba podľa pokynov od Ministerstva dopravy Slovenskej republiky vylepiť aj štítok vlastne na kábel, lebo toto sa volá komponent. To je vlastne to osvedčenie, ktoré ministerstvo dalo.
a treba ho vlastne opatriť štítkom, ktorý je v krabičke priložený. A rovnako tak aj označiť svetlo pre technika. Označiť svetlomen, že toto áno, je presne, tak, už aby nie na originálna technickej kombinácia. aby to mali uľahčené, lebo oni už zväčša vedia o tom, že už je to legálne aj na Slovensku. Tak len aby vedeli, že tam je osram, že tam nie je, ja neviem, taký čínsky výrobok. Rozumiem, no my máme pripravené to konkrétne auto, je to Golf 4. generácie. Áno. Na ktorom sa podujmeme na kontrolu svetiel predtým, než tam dáme tie osram. Kontrolovali Nightbreaker. Je v zozname? Áno, je v zozname, chvála Bohu. A potom tam dáme osram Nightbreaker LED lampy, alebo teda zdroje, ktoré zásadným spôsobom môžu to auto aj dizajnovo, ale aj pre bezpečnosť, pre viditeľnosť noci a tak ďalej zlepšiť. A absolútne nezávislý technik STUVSUD Bratislava pozrie na to, na reguloskop, jednoducho prejde auto kompletne celým procesom kontroly tak, aby na konci dňa bolo možné zistiť, či to auto môže alebo nemôže do premávky. Takže držme si palce a ja dúfam, že to vyjde. Teraz sa budem musieť prekalibrovať na veľmi jednoduché lampy, ktoré sú v Golfe 4. generácie. Aktuálne vidíte veľmi žlté svetlo, ktoré sa typicky spája so svetlami H4, H7 alebo aj H1, jednoducho s halogénmi. Jeho teplota je 3000 Kelvinov, takže nie sú to tie žlté svetlá, ktoré poznáme z francúzskych aut z 80. rokov, ale teda svietia dostatočne na žlto. Mnohí z vás dodnes tento druh svetiel používa. Vzhľadom na to, že svetla na tomto aute sú fyzicky v dobrom stave, čiže paraboly nie sú vypadané, nie sú vyžíhané, svetla svietia naozaj veľmi príjemne. Pre porovnanie, takto to vyzerá v diaľkových svetlách, ale tie v tomto videu nehodnotíme. Tie zatiaľ náhradnú v LED-kách nemajú, takže poďme do stretávacích svetiel, aby sme vedeli bezprostredne následne porovnať, akou zmenou prešlo auto za veľmi jednoduchú, niekoľkominútovú a nie úplne drahú zmenu pre svetla typu LED. Osram Nightbreaker. Povedzme, že som majiteľom tohto auta. Podarilo sa mi pre tie laboratórne skúšky a účely zohnať Golf 4. generácie, ktorý teda má rozdelené diaľkové a stretávacie svetlá. A v tom veľkom zozname tých 150 aut nie všetky ešte majú schválenú aj možnosť mať diaľkové LED-kové náhrady. Ale mnohé autá to mať môžu, keď je to v H4, že je to so spoločným vláknom. Skôr než vlastne tie svetlá osadíme LED-kami, ja by som bol rád, keby Jakub z TÜVSÜD Boroch Mall v Bratislave skontroloval lampáše na Golfe, na pohľad vyzerajú bezproblémovo, či sú v poriadku a vôbec budú vhodné na to, aby do nich boli tie ledky osadené. I keď chcem zároveň podotknúť, že nie je nutné, aby každý, kto si tie svetla chce takto vymeniť a dať tam ledky, prišiel na kontrolu pred a po. Ale robíme to my pre tieto laboratórne účely. Aby sa ukázalo. Takže nech sa páči, tanečný parket je tvoj. Čiže budeš potrebovať aj moju nejakú pomoc? Čo? Áno. Zapnem ti... Ja ťa poprosím sadnúť do auta, lebo svetla sa kontrolujú pri zaťaženom vozidle. Vždycky sa počíta zo zaťažou vodiča. Dobre. Takže poprosím ťa naštartovať auto. Dobre, poprosím ťa zapni svetla. Stretávacie. OK. Nastavenie svetiel, reguláciu výšku máme na nule? Áno. Dobre. Teraz ťa poprosím dať dole na trojku reguláciu svetiel, či funguje. Dobre. Mám. Dobre, super. Môžeme dať naspäť na nulu. Dobre, vidíš, úplne krásne to kopíruje tie čiary a takisto aj práve svetlo to kopíruje. Jo. Stav svetiel je úplne ukážkový, tam nejaké poškodenie, čo by mohlo mať vplyv, nie je na tom svetlomete. Jediné čo, toto by si mal za ľahkú chybičku, ledkový zdroj. Na parkovačky. Tie parkovačky. Už sa za to nevyhadzuje, nie je to problém. Základ je, aby dopredu nesvietili červené, dozadu biele. Dobre, a teraz diaľkové sme nezapli, to sa nekontroluje? Diaľkové, kedysi sa kontrolovalo nastavenie, teraz sa kontroluje len čisto, či svietia. Môže mi potom bliknúť, ale čo sa týka nastavenia, to momentálne neriešime. Svietia, krása. Takže spokojný. Spokojný. Prepáč, že do toho mudrujem, ale
neotvárame kapotu, nepozeráme sa, že či lampáž je pôvodný alebo pôvodný a tak ďalej. Že... Samozrejme, počas kontroly by sme si to pozreli, lebo to by sme už začínali emisnou, už pri emisnej si pozeráme tie také komponenty, pozeráme, či sú pôvodné svetla. Aha, čiže to by si robil ešte Áno, predtým. áno. Či tie lampy sú Keby bolo nutné nastavovať svetlo, samozrejme otvoríme kapotu, tu sú tie matice, doštelujeme svetla, pokiaľ nie sú strnuté motorčiky alebo niečo. To sú také úkony, čo sa vždycky dajú riešiť. Že... Čiže nastavanie svetel je súčasťou kontroly a nie je to nejako spoplatnené. To nastavíš ty sám. Áno, nie je to spoplatnené. Kedysi to nebolo možné, teraz už je možné aj nastavovať svetla a robiť nejaké takéto servisné úkony. No dobre, tak sa pozrime na to, že či tie lampáše sú vlastne také, ako Dobre, majú byť. poprosím ťa otvoriť kapotu. Jo. Tu nevyzerá, že by bolo nejaké podozrenie na nejakú výmenu svetiel. Stratovacie svetlá nemôžu byť žlté. Môžu byť Toto sú žlté svetla. žlté ako klasické na tých francúzskych autách kedysi alebo takto. Tak, no, tak to už aslan nikto nemá. No, nájdu sa Ja niekedy toto považujem za špecialisti. žlté svetla. No lebo tie ledky budú belase, Áno, čo som ich videl. Čiže za teba v poriadku môžeme skúsiť urobiť výmenu. môžeme skúsiť. Jakub, zrealizovali sme výmenu žiaroviek, čiže vlastne zdroj svetla je teraz Osram Nightbreaker. 220% by to malo svietiť silnejšie. Ty, ako vidím, máš... Ja už som sa na teba prichystal. Čiže ty už máš od poverenej spoločnosti Testek aj Tak. nejaké... Už máme usmernenie od spoločnosti Testek, čo nás zastrešuje ako technická služba. V podstate informácie k tomu, že to bolo schválené a podmienky, za akých to bolo schválené a môže byť osadené v aute. Čiže môžeme pristúpiť k tomu, že to pozrieme, jak to máš osadené, či spĺňa všetky atribúty a pozrieme to nastavenie. No, poď do mňa. Tak čo teraz najprv? Poprosím ťa, naštartuj teda auto. Pozrieme to základné nastavenie, či to je vôbec dobre osadené. Dobre. Dobre, zapni stretávacie svetlá. Dobre, vyskúšame reguláciu znova, či je funkčná. Dobre, super. Môžeme naspäť na nulu. Dobre. V nastaveniu nemám žiadne výtky. Poprosím ťa, otvor kapotu. No, čiže máme tu zoznam schválených vozidiel, aký zdroj svetla, čiže tu nájdeme si Volkswagen Golf. Generácia 4 nám sedí. Rok výroby, to nám takisto sedí v tom rozmedzi. No, my sme toto je rok 2000 a ty to máš? Od 97 do 2006. Fajn, sme tam. Takže to nám sedí. Teraz ide o to, aby nám sedelo číslo typového schválenia svetlometu, lebo na ten konkrétny bola ten zdroj svetla schválený. OK. S tým, čo máš na vozidle. Čiže musíme Teraz si je nájsť. podstatná tá kombinácia. Číslo Tak. lampáša s... Tak, samozrejme. OK. Čiže tu ho máme, skontrolujeme. Takže toto nám sedí. Schválené bolo len pre stretávacie svetla, čiže low beam. Diaľkové nemáme. Ja ťa len poprosím, daj mi diaľkové a preverím si, či si tam neosadil medzi tým niečo iné. Dobre, super. Môžeme vypnúť diaľkové. A tu už sú v podstate nejaké doplnkové, či už adaptér, CAN bus, cap, niečo navyše, ale v podstate k štvorkovému Golfu nie je nič nutné. Ja, lebo toto je relatívne jednoduchá technika. A náročnosť inštalácie je 1, čiže to by si vedel povedať ty, či to bolo náročné. Relatívne jednoduché, každá lampa sa dala urobiť tak zhruba za 5 minút. Je veľmi šikovné, že môžeš ten kovový pliešok, ten krúžok, dať z tej ledky dolu, najprv si ho osadiť a potom veľmi ľahučko už zasunúť samotnú tú LED lampu, potom ktorá je veľmi sofistikovaná, taká hliníková, vyzerá to veľmi zaujímavo. Jasné. A Teba by mali zaujímať tieto samolepky, pravda? tak, teraz prejdeme k tomu, že keď sú osadené tieto osramacké zdroje svetla, musia byť v blízkosti svetlometu nálepky, čo spĺňaš. OK. A jedna musí byť aj na kablovom zväzku. Na tejto vonkajšej strane sme to robili, teda na ľavej. Čiže to máme takisto. Čiže za teba je to OK s takouto vlastne farebnosťou, lebo sa zmenila zásadne. Teraz máme 6000, bolo tam 3000, je to raz tak... Za mňa je to OK, v podstate tá teplota nehrá nejakú rolu, stále je to v tých povolených medziach. Nemá to veľkú rolu pre vodiča. Za mňa teda to je, že vidíš podstatne lepšie v tme. Lepšie to ladí s tými parkovačkami. No a teraz už to radí aj s tými parkovačkami, čiže za nimi naďalej dávaš akože drobnú poznámku, tak, lebo tie nie sú v poriadku, tak. Ale nie je to dôvod, prečo by som neprešiel na lampášu. To už no nie je super, dôvod. Tak to ti ďakujem. Nie zač. Toto sú ledkové svetlá v Golfe 4. Už po kontrole na STKčke, cez ktorú prešli úplne bez problémov.
evidentne je vidno belasejšiu farbu, keďže teraz je to teplota 6000 Kelvinov. Má to aj jednu nevýhodu, možno si všimnete, že tie drobné nedostatky, ktoré ešte halogén trošku maskoval, sa teraz viac prejavia. Viac je vidno tie jednotlivé fľaky, alebo teda tie miesta, kde tie svetla nesvietia úplne 100%, ale ten prvý dojem je naozaj wow. Vidím oveľa detailnejšie cestu, vidím lepšie povrch. Určite som spokojnejší, takto by ma to bavilo viac, pretože táto farba je podstatne bližšia, ak nie je takmer identická s denným svetlom, s denným jasom. Teraz do toho tie diaľkové svetlá, len pre porovnanie, že toto je tá oranžovo-žltá farba. Takýmto spôsobom to napríklad rieši aj automobilka Dacia pre svoje modely Duster, Jogger, Sandero, vlastne všetky aktuálne v ponuke, ktoré ponúkajú ledkové stretávacie, ale halogénové diaľkové svetla. Toto je určite minimálne počas suchého počasia posun vpred. Veľmi výrazný. Veľmi záslužná činnosť, ja som veľmi rád, že sa toto podarilo. O to viac, že to už mali v Českej republike, že nezaostávame úplne vo všetkom, ale hlavne myslím, že to je veľmi veľký prínos pre motoristov, pre Slovákov, ktorí, čo si budeme hovoriť, priemerný vek vozidla na Slovensku je približne 15 rokov, čiže mnohé auta majú aj viac ako 20 rokov a chvála Bohu, mnohé z nich sú tu v zozname, čiže ľudia si budú môcť dopriať moderné technológie za úplne ústretové peniaze a možno ani nie tak zložitú výmenu samotnú v tom aute. Maroš, ja by som možno doplnil ešte len jednu vec. Áno. Keď vymeníte tie zdroje, treba ich nechať skontrolovať na regloskope. Veľa ľudí si sťažuje, že osram oslňuje. Osram LED zdroje, že oslňuje. Aha. Ale ten zdroj neoslňuje, ale nastavené svetlo. vodič oslňuje, lebo on si neurobil tú kontrolu toho svetlometu, lebo pri každej výmene alebo ledkového, alebo aj halogénového zdroja správne by si mal ísť na regloskop a nechať si skontrolovať, že či to nemáš vychýlené. A vy ešte nejakým dodatočným spôsobom toto človeku ako klientovi schvaľujete, odobrujete, alebo ako je ten proces, ten záverečný, že teda kúpil som to od vás, mám auto, ktoré je v zozname, vymenil som to a teraz bol alebo nebol som na kontrole, ako to vy viete? To už my nevieme, to žiaľ Bohu je na tých vodičoch. Štandardne tu máš štvororočnú záruku a keď necháš si v servise vymeniť tieto zdroje ledkové, ale legálne, do legálne schválenej kombinácie auto LED zdroj, tak navyše získaš ročnú záruku, čiže nie 4, ale 5 ročnú záruku. Wow, tak to znie skvelo. To mnohé nové auta nemajú takéto záruky. A pre tých, čo si sami vymenili, alebo si to proste svojpomocne urobili, tak máme teraz 2. až 6. októbra môžu zbehnúť do približne 100 servisov po celej Slovenskej republike, ktoré sú uvedené na webe Vidieť a byť videný. A tam im zdarma, už tí, čo majú čo si nainštalovali, tak zdarma im skontrolujú, že či neoslňujú. Čiže treba si pozrieť podľa krajov, podľa toho, kde bývajú tí ľudia. Ja myslím, že motoristi o vidieť a byť videní minimálne sluchovo alebo opticky zavadili, aj tú akciu nevyužili, lebo ak ma pamäť neklame, ona už môže mať aj dekádu, nie? To sa už robí zhruba 10 rokov. Toho roku je to 10 rokov, presne. Wow, veľmi pekne, 10 rokov. Veľmi pekná akcia, veľmi ju kvitujem a na Topspeed.sk na webe ju pravidelne rok čo rok vždy propagujeme, lebo myslím, že je skvelé dať si skontrolovať svetla. Niektoré autá majú, teda H4 je spoločne dvojvlaknová stretávačky diaľkové a potom H7, do ktorých sa my pustíme, to sú stretávacie svetla. Čo H1? Budú, nebudú, sú už, ako je to s ním? Sú v pláne, vieš čo, aj H1, aj H11, ale poviem začiatok, možno polovica budúceho roka. Čiže treba ešte sa opatriť trpezlivosťou a chvíľu to bude trvať, lebo je to náročné. To isté, čo pre H4 aj H7. A ešte budú aj V5 Včka, čiže tie maličké, také tie pozičné svetielka. Áno. A tie nebudú viazané na vozidla, čiže to už si potom každý bude môcť legálne inštalovať. Samé dobré správy. Budúci rok. Hej. Trpezlivosť. Áno, dobre. A samozrejme, keď máš oficiálny zdroj,
ktorý je ministerstvom posvetený, tak by si nemal mať problém ani s poisťovňou, keby bola dáka poistná udalosť, lebo to môže byť problém pri tých neschválených zdrojoch. Áno. No je to komplexná téma evidentne, pretože tu sa týka veľkej miery bezpečnosti, osilňovanie je veľká téma a samozrejme aj akože oprávnená, pretože nie jeden vodič povie, že častokrát niekoľko sekúnd potom, ako bolo zmenený, nevidí. Jasné, ale sú tu poviem aj, že aj motorkári, lebo sú v pláne aj motorky, aj nákladné vozidlá, ale tiež asi až budúci rok, čiže aj motorkárom možno spravíme radosť. Čo si, no to znie výborné. No. Každopádne ďakujem za tvoj čas. No, nemáš za čo. A za skvelé správy pre vás všetkých. Aby ste nemuseli zbytočne dlho googliť alebo hľadať, zoznam, ktorý mám vytlačený tuto pred sebou, nájdete na web stránke www.let-legálne.sk.